personality daw ng agot kanina. May chista elana. Buha. Okay. I take you this one, okay? No problem. Thanks. Добре. Більше. Добре, сам. Ну, по всьому питанню місці. Мені треба детальні. Так потім конкретно, ну, то замірю. Toto sa uzavrelo, horná strana, po vpichu, toto je po vpichu, tadiaľ začala reakcia, tá sa už uzavrela, je vzduchá. No ale čo mu to roztrhalo? Neviem. Ja som nerozumel. Ja si dávam na miesta, ktoré vyzerajú byť hnisavejšie, alebo ako keby začínali hnisať. Ktoré sú dosť vysoké teploty. Reaguje veľmi rýchlo. Rána sa im hneď vysúša. Ten roh je zlý, nie? Ten to vyzerá zle. Nie, nevyzerá to zle, len si to musia zachovať. Vhodné, aby tu bola aplikácia 3-krát do dňa a hornú časť by bolo treba zasvorkovať. Netvorí sa tam hnis. No problém? Problém je už zo mňa. Tečie už zo mňa raz. Bejla rada. Pečite. Daj. Týmne let, zvedne vysen. Dáme mají hovna. Pán hovna. Pán hovna. Vytipaj. Čo? Pán hovna. No. Na kúka. Pán hovna. Pán hovna. Thank you.
Każdych 10 minut mi kwapnie cigarka. Każdych 10 sekund mi kwapnie jeden kwapka potu na ruku. Idziemy po jedną minutę. Tkanivo je oproti včerajšiu moc, je krajšie, rúžovejšie, čistejšie. Čo znamená? Dobre, prešlo 5 minút.